Vitajte v obci Štrba pod Vysokými Tatrami. Ponúkam vám na predaj trojizbový byt na 3. poschodí v tichej lokalite obci Štrba. Blízko bytu sa nachádza škola a ostatná občianska vybavenosť. Byt je vhodný pre rodinu s deťmi, ale aj ako investícia do cestovného ruchu v oblasti Vysokých Tatier. Byt má 76 metrov štvorcových. Byt prešiel kompletnou rekonštrukciou v roku 2019. Bytový dom je zateplený so sedlovou strechou, byt má plastové okná, pivnicu 4 m štvorcové a spoločné priestory s práčovňou. K bytu prislúcha aj táto záhradka o výmere 20 m štvorcových, ktorú si môžete upraviť podľa svojich predstav. Ak máte chuť na grilovačku alebo len tak si posedieť na dvore, k tomu slúži tento spoločný priestor, ktorý môžete taktiež využiť. K bytu prislúcha aj táto garáž, ktorá je posledná v rade a tým pádom je aj najväčšia zo všetkých. Garáž má 30 m štvorcových. Ak vás tento byt zaujal, neváhajte nás kontaktovať. Moje meno je Miroslav Gurčík, pracujem pre Tour Reality a teším sa na vás.